Piatočka písti prináša DPF Pro, profesionálne čistie DPF a FAP filtrov, Auto Extra Zlaté Moravce a televízia 8. Milujeme rýchlosť. Milujeme autá a ženy. Taktiež aj tanec, srandu, občerstvenie a rôzne iné hlúposti. Spiatočka Piz je bezvýznamné video, ktoré ti ukáže jeden úplne obyčajný týždeň troch chalanov zo spiatočky. Tak poďme sa pozrieť na Spiatočka Piz 1. Čauko, vítam ťa pri netradičnom videu, v ktorom vyskúšame SsangYong Rexton a pôjdeme si do Frankfurtu, Švajčiarska, Monaka, Milána a možno aj do Benátok. Čaká ťa veľmi dlhé video, v ktorom si užiješ srandu a uvidíš aj nejaké zaujímavosti po Európe, tak poď sa so mnou na to pozrieť, určite sa zabavíš. Konečne po celej noci a iba trojhodinovom spánku v aute sme v Nemecku, nejakých 300 km pred Frankfurtom. A kadeľ sa vôbec ide do Frankfurtu, Erik, nevieš? Prosím vás, a kde sa ide do Frankfurtu? Prosím vás do Frankfurtu, taďal? Či ideme tuto do lesíka do Frankfurtu, taďal sa dostaneme? Prosím vás, ja neviem, kde sa ide do Frankfurtu a navigácia nejde, ne. Nemáme gin k tomu toniku, prosím. K tomu to nemáme? Tu. A gin, ja by som si dal gin. Gin, nemáme? Máme rum. Tam si si dal rum? To není rum, ale Prosím, ten nerob zlú reklamu rumu. Máš A ja by som si dal gin za volant. Frankfurtský Frankfurtský To je bom. Jaký frajer. Pozriem, ten letí. Ale tento s Daciou, pozeraj. A už dolietal. A iba sa rožnú majáky. A zastavia ho. Do Frankfurtu už to máme necelých 100 km. Ja viem, že Frankfurt už je otvorený a ideme neskoro, ale delegácia chodí posledná. To sme my z Piatočka.sk. Ale nerobím si srandu. Tu máme kolegu Erika, šoféra. Ahojte. A máme tu aj príjemnú hudbu. Drozďová DMX nám spríjemňuje chvíle na diaľnici. Iné same prerabky, fakt ideme skolo stále 60-70, no katastrofa. Keďže sú tu takéto kolony a ja tu sedím na sedadle spolujazca, tak si pozrieme trošku SsangYong Rexton do detailu, aj keď už sme ho testovali síce. Tu si môžeš pozrieť dotykový displej, ovládanie klimatizácie, veľké tlačidlá, ktoré stlačím hoci kedy a kedy chcem, aj keď nechcem. Drevený obklad. Pobúchame. Tu máme kožené čalunenie. Tu nejaké cukričky. No a presuneme sa ešte dozadu. Duchny, keďže ideme ešte trošku po Európe, to sa ešte dozvieš, že kam. Takže musíme aj párkrát prespať v aute, takže tu máme duchny. Tu by mala byť niekde, neviem kde, rýchlovárna kanvica, tá tam není asi v kufri, tu máme nejaké jedlo, robíme si jedlo po ceste, aby sme zbytočne nestracali čas, lebo urobíme vyše 5000 km. A ešte aj plný kufor, tam máme chladničku, takže je to zavreté, aby nám to nehučalo. No, tu je ešte Erik. Tachometer dodržuje rýchlosť, 135 ide, v Nemecku nedodržuje rýchlosť, ide moc pomaly, zdržuje premávku. Hi guys, welcome to my channel spiatočka.com and this is a Frankfurt car show. Look at this is a
This is a bus. City bus. City bus is very future city bus, and look at here. It's Jaguar E-Pace. Future car. Nevadí. Yeah. Okay. We can make video in. Sure. That's the police. What is it? No, it's fine. Yeah. Ty to točíš? Ne, točí to vypítaš. Sa povozí na toto autonómnou autičku. Fakt veľkou zaujímavosťou je, že každé jedno koleso je poháňané samostatným elektromotorom s výkonom 60 koní a to každé koleso sa natáča a môžeš s tým zaparkovať úplne, kde chceš, takže ako zúplne krýto. First of all, one special feature. We're going in the so-called parking mode. So now the steering is going to 90 degrees and we can go for Germany Autobahn. I hope you enjoyed the drive. Good, thank you very much. You're welcome. Boli sme sa povoziť na tejto mašine. Fakt ma to prekvapilo, tie kolesa sa dokážu komor natočiť. Každé koleso sa dokáže dokonca hoci ako ináč natočiť. A to auto fakt je obratné. Jediné, čo ma tam prekvapilo, že bolo to na manuálny režim. Myslel som, že to vozidlo je plne autonómne, ale úplný brutál je, že to auto má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Predstav si, že s týmto, s touto krabičkou, ide 150 km za hodinu po diaľnici a predbehneš úplne všetky u nás na diaľnici. Fakt brutál. Podľa mňa určite takéto auta budú budúcnosť do miest, hlavne keď proste parkovanie je problém a dokážeš zaparkovať a ušetriť mesto. Za mňa fakt dobré auto. Došli šikmači. Šikme oči. Hore. Dík more buzerán, co šikmuješ? Poď. Poď, neboj sa. Streda ráno, včera sme boli na autosalone vo Frankfurte, tuto sme prespali v takejto izbe nemeckej a ideme sa pozrieť, čo robíme. Waaaaaaah!
No, čo? Keď si na autosalone vždycky vidíš iba auta a takto len, že tu je pres centrum, novinári z celého sveta tuto všade strihajú videá, aby mohli svoje ideálne publikovať, keď sa pozrieš, toto je úplne plné. Všetci makajú, strihajú, aby mohli vypublikovať videá a práve vy, diváci, ste si mohli pozrieť. Napravo si môžeš všimnúť, že Nemci sú fakt vyspelí. Ideme z Frankfurtu smerom dole na Švajčiarsko, na Bazel a napravo aj naľavo sú na diaľnici troleje. To je práve kvôli tomu, aby kamióny mohli jazdiť na elektriku a brali si elektriku z tých trolejov. Podľa mňa fakt super vec, lebo kamióny dosť veľa emisí produkujú a keďže kamión jazdí na elektriku, tak úplne super. A nás tu idú obmedzovať, nemôžeme mať nejakú V8 alebo 12 valec v aute, pritom kamióny práve produkujú fakt veľa emisí a toto je veľmi dobrá vec, to by sa mali učiť všetci, toto by sa dal povinne zaviesť fakt všade. Úplne super, však daj to aj doľava tú kameru. A ja, aby si aj mňa videl trochu, ja šoferujem, ahoj, tam sú tie troleje za mnou. Cestujeme teraz priamo do Bazileju, nie do Bazileju, až do Bernu. Teraz je streda, už sme natočili auto sa o nejaké videá, sme zostrihali, ešte ideme strihať nejaké videá a úplne šupujeme. Pozri, jak to vyzerá. Neviem, či sa to niekomu páči, ale tie dvere to... Ježiši, to je strašne škaredé. Pozri z boku, áno. Jak Hyundai, úplne bez tých svetel, jak Hyundai. A radar tam je. Však teraz nás nenamera. I my ideme... Ty kokos, my musíme doprava odbočiť. A kam mám na Bazel? Ešte. Ideme dobre už? No. Ježiši, nejde. My tu natáčame DS-ko, pozeráme to DS-ko, jaké proste škaredé, teda podľa mňa aspoň. Ja viem, tebe keď sa páči, nič proti tomu nemám, rešpektujem to. 100 ľudí, 100 chutí. A normálne idem vľavo a ja som proste zabudol odvozor a pozerám Bazilej, sakra, jaj. Skoro fakt sme neodbočili, išli by sme až niekde do Štrasburgu, alebo neviem kam. A tu sa pripájame na diaľnicu. Asi môžeš. Ešte. Jo, Sangyong, veľmi dobrý spoločník na dlhých cestách. Cerebrinový rám tu cítiť, ale ináč s tým sa to kolo, s tým sa dobre cestuje. A obrovská mašina, veľká, tlačítko veľké. Jak je veľké tlačítko, tak je veľké aj auto. No. Tu máme ináč úplná bomba. Toto, hranolky, dvakrát cheeseburger, čo to je Big, ježi, jak sa to volá? Burger King. 5 euro. Hranolky, dokonca 4 nuggetky, 2x cheeseburger, bezodný nápoj, 5 euro. Ja som si k tomu ešte objednal cheeseburger, ja som tak najedený strašne, ja som smedný. Erik, nemáme žusu. V Nemecku je strašná nevýhoda, že vecka stoja 70 centov, niekde aj euro 50. My sme našli kafe do kabiny. Vypasil sa to tak, išiel previesť. Našiel som takú cestičku do lesa. Brutálnu cestičku do lesa. Čekuj na to, tu chodia kamionisti, pozri hen tam. Tu normálne prírodné vecko, žiadne euro 50 nič platí, tam pekne zajdeš a tam urobíš potrebu, proste brutál. V Nemecku sa neplatí za záchody, tu vôjdeš do lesa a vybavená vec, žiadne platenie, na čo? Kde sme preboha? My na Slovensku sme zaostali, my chodíme na vecka a platíme, tu ideš do lesíka. Proste mali by sme aj my na Slovensku začať chodiť konečne do lesa.
Cesta je fakt dosť dlhavá, ideme z Frankfurtu do Balizileju, ešte to máme nejakých 200 km, Erik? No, 150 cca. Asi 200 km cca, ja tu pracujem, lebo ideme teda z Frankfurtu, jak som hovoril, veľa videí natočených, aby sme to čo najskôr vypublikovali a mohli to zverejniť na internet, tak musím robiť aj teraz za jazdy. Našťastie Erik šoferuje, aj tak to budeme robiť do noci. Medzi tým ešte natáčame teda tento taký cestopis, alebo jak by som to nazval, spiatočkopis, bude sa to volať spiatočkopis. Teraz ma to napadlo, Basel, Baden-Baden a Rostad Nord, alebo jak sa to volá. Nemčina mi teda moc nejde, aj keď máme švajčiarsky magazín a musím komunikovať aj v nemčine, bohužiaľ. No a ideme ďalej, som zvedavý, kufor máme extrémne napraskaný, nakúpili sme konzervy za 1 euro, polievky, špagety, ravioli, všetko možné, 800 gramov za 1 euro v Nemecku. Proste my si pripadáme ako nejakí gajsenovci milionári v tom Nemecku. Všetko lacné, všetky potraviny, takže napraskaný kufor, aby sme proste za tie dni mohli spraviť čo najviac kilometrov a nemuseli zbytočne zastovať niekde v reštauráciách. Za prvé sú to ďalšie náklady, čiže minieme peniaze a za druhé je to veľa času. V reštike necháš hodinu, dve a to je strašne veľa, to už urobíme 100-200 kilometrov. Erik, a povedz aj ty niečo do spiatočkopisu. Haló. Je to fajn, mám malú spotrebu, klesla iba jedna palička, ktorá je fajn, pri 130, s takým veľkým autom, s veľkým výkonom. A ten rebrinový rám, strašne niečo, jeho cíti na tých diaľnicách. Na našich ani nehovorím, proste je to auto do terénu, na azijské cesty. Tak poďme cez terén, na čo jazdíš po diaľnici? Fú, sú to zvodidla, kamarát môj. Pozri, tu máš medzeru, hen. Tu si mohol prejsť, tam pekne. Fú, tu by som musel dať spiatočku. Však sme spiatočka, súvneš, ne? Pri 130 na spiatočku, teda R-ko? No. Pardon, to je zabíjací. Pravda, nemáme tu manuálnu ručnú brzdu, tak asi ťažko to môžeš somerený. A prosím ťa, aj tak ty ne... Hen, vojaci, prevážajú tu nejaký pontón. Amerikánci. Amerikánci idú niekoho napadnúť, alebo Nemčúri, alebo... Možno to je slovenská armáda, Danko na čele. Možno tu bude protiteroristická jednotka. No, ale to nebudeme spomínať našu slovenskú protiteroristickú. Ďalší vojaci. Vojaci! Nemčúri! Ne, oni myslia na nás, oni nám idú robiť most, aby sme mohli prejsť, že? Do terénu, áno, áno, to je pravda. Do terénu, aby sme nemuseli zbytočne brodiť Dunaj. Co neviem, tu asi Dunaj nejde. Rín, pardon. Alebo Morava. Alebo Morava. Tu mám takto na kolenách notebook. Pracujeme. S prázdnou plochou, pán kolega. S prázdnou plochou. To som si poschovával, aby ste nevideli moje know-how, aké tajné finty ja mám a prečo tak rýchlo pracujeme. Všetko som poschovával. Vlastne ja sa iba tvárim, že robím na notebooku, ja používam papier a pero. A tam vlastne ti ostriham video, že ten mal dobre naložené. Ten išiel... To aj ten mal. My ideme 140 a oni... A tak nemali veľa naložené, išli tak... 200? No a 180, 200 no. Možno. Tu tento ide tak 160. Tento ide nič. Erik ide 140. Poctivo, predpisovo. Išli sme 190, niečo som išiel, ale to už není na toto auto. Už sa hýbalo celé. Nudíme niekedy na odpočívadle. 1, 2, policaj, rajsi, grenady, rexton, akcent, wow. Ešte zatancuj. Čo ti mám zatancovať? Nechodíš na diskotéky? Ja chodím na tie škótske tance. Na škótske tance? To je blázon. Keby to nebolo toľko vecí, S týmto mám cestovať celý týždeň, sakra. No. Ako driftuješ? Momentálne trošku prší a keby že to má ručnú, tak urobím Tak jazdíš bokom? Áno. Tak jazdíš a okay, ešte zadriftuj. Z teba je jaký drifter? BMW by nám mohlo požičať M4, takto by Erik zadriftoval. Takto? No. Si namazal ruku, popúkal prsty a že... Takže najbližšie auto testujeme M4, ja im to pošlem do BMWčka. We'll be right back.
Sme prvý deň vo Švajčiarsku, prevzali sme testovačku švajčiarsku, pozrieš PZ-ky Nissan Qashqai v spolupráci s automotonews.ch. Redakciou ideme natočiť test Qashqaiu, je tam jedna trojka, preplňovaná benzín, automat, 160 koní, predný náhon. Auto vyzerá normálne a Qashqai, ideme to teda natočiť vo Švajčiarsku. Ešte sme tu netočili test, takže uvidíme, čo povie Jericho, ak sa na to bude točiť. Ja si myslím, že vynikajúce, na tomto prostredí hora. Ako je tu pekné, sú tu hory, takže uvidíme, natočíme to a zajtra vyrážame smer Monaco, Milano, Saint-Tropez. A Benátky až potom. Benátky až potom. Takéto vecko majú Švajčiari. Tu je ten. Neviem, čo je toto. Aha. To keď stlačíš, tak tu ti ide dezinfekcia asi na ruky. Ale si môžeš... Tu si môžeš umyť ruky. Tu si stlačíš. Tu ideš takto na veľko. To sú vecka, ty kokos. Paráda. Po tretie ráno sme vyrážali z kantonu Bern, momentálne v Gotthard, či ako sa to volá? Gotthard, ne? Sme na odpočívadle, Erik, Nutellu, zašpinil celý kufor. No, samú Nutella vylala, sol sa mu vysypala. Ešte máš špinavý tot. Ešte je celý špinavý. Tot. No. To treba vypípať trošku. Normálne, celý sa zašpinil. Mm. Celý od Nutelli. Výborné slova patria k tomuto tripu. Na to si zvykneš u nás. No, jak malé decko, no s ním jazdí, to je jak s malým deckom kokos jazdí. Odpoložil kúpiť túto Nutoku. No, ináč tá Nutella stala frank 20 asi a je fakt dobrá. Veľmi dobrá. Lepšia normálna Nutella. No, fakt. Samé orešky. Ďam. A prisahám. Ale nebudeme ti ukazovať, lebo... Budeme robiť reklamu, to nebudeme. To nemôžeme. Nájdeš ju pod názvom Nutoka. Vieš čo, ale keď mi napíšeš správu, tak ja ti poviem, jak sa tá Nutella volá. No, aj tak sa dá. Toto vyzerá, keď zastavíme na odpočívadle. Bratranec Slovák ide s nami z Milána do Monaka. Pozri na to, na čo si budeme kupovať drahé pivo. Máme pohár, máme pivo, máme chladničku, všetko máme. Môžeme pekne piť. Teda ja ne, ale on. Jaký, čo povieš na to, Dudo? Dobrý, drahý, chladený. Dobrý, drahý, chladený. Máme v kufri chladničku, tam sa ešte chladia ďalšie. Neviem, či to bude vidieť, ale vzadu je nafukovací čo, nejaký chlapík spadnul. A tu došiel migrant do Francúzska požiadať o azyl a doplavil sa až niekde z Afriky určite. Tam je, za chvíľu doplave, vyskočí a poboská zem, že už je tu konečne.
Za nami Rexton odparkovaný, už neviem koľko tisíc kilometrov s ním máme. Asi si kúpime teda vilu. Dúfam. Kto mi ju kúpi? Nájde sa niekto? Pošlite mi peniaze na to. Chcem si ju kúpiť. 625 tisíc. Skala, palmičky, akože brutál. Vieš, aký je najlepší obed vo Francúzsku? Slovenský guláš kotlíkový z konzervy. Vojenský príbor. A dobrú chuť, idem sa nájsť. Paráda, dám si tam guláš leveš, alebo čo to je, a dám si tomu chlebiček. Došli sme už konečne do Monaka, čerešnička na torte, piatok, záver týždňa. Tuto dvaja to samozrejme musia fotiť. Nádherná panoráma, nádherné cesty, dúfam, že aj nádherná auta, už tu počujem rôzne zvuky. Všade jachty, chcel by som ísť aspoň na jednu jachtu, možno niekedy v budúcnosti, teraz bohužiaľ na to nemáme peniaze si kupovať jachtu, alebo prenajať. Tam je nejaká budova, ja vôbec neviem, čo to je, same budovy, tu sú, je tu nádherne, ideme sa okúpať, ideme pozrieť auta, jachty, a čo ešte ideme pozrieť, povedz? Putány. Putány pozrieme, samozrejme, dúfam, že nájdeme nejaké normálne ženy. Jo, už sme v Monaku, opa, paráda, ideme niekde zaparkovať, ideme sa okúpať, vyčvaktať, vyčlaptať, bo sme zapotení. Vykúpali sme sa v mori, v Monaku, za mnou môžeš vidieť Monako, odparkovanú jachtu, tam ináč parkujú jachty a vrtulníky, normálne tu každú chvíľu dojde vrtulník, pristane, odletí, pristane väčší, menší, kade tade tu autom jazdí, ide proste chudoba, každý má vrtulník, ale musím povedať, čo nám tu jeden domáci poradil, že tu na parkovisku stačilo, keď sme si zapali, lebo sme došli o 3. 2 hodiny, a tu robia policajti, že vrečo kontrolu parkové do 5. Čiže potom už môžeš parkovať zadarmo. Dali sme tu za 2 hodiny 3 eurá a potom vlastne sme tu parkovali úplne zadarmo. Čiže úplne super, že v Monaku dám 3 eurá za 2 hodiny a v Bratislave ani neviem, tam je to pomaly aj drahšie. V Monaku máme aj konzulárny úrad, keď sa pozrieš, konzulárny úrad Slovenskej republiky, konzulát Veľa republika Slovakle, a máme tu aj slovenskú vlajku, to ma normálne potešilo, že tu mám slovenskú vlajku, fakt, že brutál. Ideš si iba tak po ulici a zrazu slovenská vlajka, akože fakt poteší to, mysleli sme, že to je nejaká slovenská reštaurácia, ale bohužiaľ je tu konzulát, ale tak super, keď tu je nejaký problém, tak môžem sa zavolať a snáď by mi aj pomohol. Čo Eriku mi povieš do kamery, ideš si kúpiť habloty? No, ideš si kúpiť habloty? No momentálne nie.
Nemecku by som si ich kúpil, ale to asi mám. Prečo? Keďže som za magnetky minul skoro 30 eur, tak asi ne. Čo keby si išiel kúpiť hento Bentley? V Nemecku jedine. Ideme ho otestovať normálne, ideme sa spýtať na recepciu, že či mi nedajú kľúče. A ideme, zoberieme všetky auto rad radom. Si musel založiť automotonews.mt. Než mimochodom, zajtra ideme do Ferrari a ideme vyskúšať, či nám požičajú na celý deň spolu nádržou Ferrari. Uvidíme, keď tak budeš v teste vidieť aj Ferrari, keď neuvidíš Ferrari, tak nás poslali ťažko preč. Všade auta, všade sú tu iba luxusné auta, však samozrejme Monako sa tým vyznačuje. A tu mám dvoch kolegov, ktorí tu furt fotia. Auta furt fotia, čiže nemusím fotiť. Prečo? Povedz. Čiže fotíme. Čak fotíme, ne, aspoň to môžem použiť a natáčať niečo. Nech si to práve oni môžu pozrieť. Ešte som tu nevidel žiadneho bezdomovca. Ja, no. Vážne, my sme tu nevideli bezdomovca vôbec, ale vidíte, práve ja som bezdomovec. Sme tu teda bezdomovci, idem požiadať o azyl, pozri aké auto. Idem tu požiadať o azyl, lebo som bezdomovec. Kam sa dostaneme k tunelu? Nemám... Aké zábery by som ti spravil, kamo? No. Ináč mimochodom, tuto dole, no, tu, sa točí drahá E1, tuto taďal to ide E1 a ide až dole. Tu sa to otočí dole celé, tam, a tuto prejdeme dole k tunelu. Vlastne tam cez tunel ide E1 dole, aspoň žebraj, ja som to nevidel, lebo E1 priznám sa nesledujem. Takže ideme tam dole pozrieť. A pozrieme si aj nejaké ženy, čo ty na to, natočím ti nejaké ženy. Sú tu pekné ženy, ale sú tu také moc vymalované, neviem, no, neprirodzené. A tu ešte si môžeš pozrieť. Budovy so žeriavmi, kade také veci. Fotografa Dušana z Milána, budúceho redaktora Automoto News. Bude testa, zajtra otestuje Ferrari. Keď mu ho dajú. Dajú ti Ferrari? No musia. Áno? Nemajú na výber. A keď ti nedajú Ferrari? Tak ja im dám Ferrari. Takže on má Toyota Celicu. Pôjdeme do Monzy otestovať Toyota Celicu. Čo ti na to? Áno, presne tak. No aj domáci mi tu povedali, že tu vôbec nemám zahadzovať špak, že má to dávať do koša. Za mnou kamera, tuto som chcel dať špak. Som chcel zahodiť. Nemôžem vôbec zahodiť tu špak, lebo mi tu dojdu dať pokutu. Už som to tu šupol na červenú, dvakrát cez plnú čiaru som to tu šupol, určite to majú na kamerách, ale tak bohužiaľ, no tak sa jazdí. Ja za to nemôžem, keď niekde potrebujem odbočiť, áno. Ale ne, predpisy určite dodržujú. A tu? Taďal to jazdí formula teda do tunelu. Tam. A rovno do tunelu tam ide, tým dvom tunelom, tam rovno zaparkuje, možno aj ja dneska. Čo hovoríš, toto zaparkujeme do tunelu? Áno. Kvalitka. Dokonca majú tu aj formulu, takú neviem z čoho to je vyrobené. Pozeraj. Formula
Sakra, zákon schválnosti, nejde tu žiadne auto teraz, čo by tu zavrčalo motorom. Akurát tak autobus a to je tak asi všetko. Míči. Takže ideme teraz z Milána už do Bratislavy, je 11.51 večer, máme 955 km, náš trip týmto vlastne uzatvárame, natočili sme nejaké veci a ráno sme v Bratislave, uvidíme teda ešte, či ráno pôjdeme spať, alebo nás čaká práca. Nezáleží to na nás, záleží to na druhých, takže uvidíme a teším sa, keď budem strihať toto video, spiatočkopis sa to bude volať. Teším sa na to, nejaké Monako tam je, nejaké srandy. Talianske putány sú tam, keď si to preložíš, uvidíš, čo to je. A Erik, ty čo? Erik si tu bere teraz... Tuto Bene, neviem... Tuto Bene, Pepsi Cola, neviem. A Michi a neviem ju nájsť. Neviem nájsť a neviem zatvoriť hladničku, lebo mi tu zavádza vozík. Prajem príjemnú sobotnejšiu noc a vidíme sa inokedy. Momentálne sa striedame v Benátkach, pri Benátkach, tak toto vyzerá vzadu. Je tam toho veľa. Môžeš si dať aj čapovať vinečko, keď si urobený. No, máme tu aj pohár od piva, aby si si mohol dať, kebyže si s nami. Kebyže si s nami. Kufor. Obie má 1050 litrov, pozri na to. Bomba. To si robíme teraz miesto, aby som mohol si zvaliť sedačku. A moja posteľ nachystaná. Duchná vankuš. Idem si pospať. Cestujeme späť domov. Eri sa občerstvuje. Dáva si Nutellu na chlebíček. Môžeš poznať Nutellu. Nemôžem ukázať zpredu. Pracovnú dosku. Striedame sa. Na tie dva auta to bude zle počuť. Striedame. Bank už duchná, idem spať, Erik spal doteraz, ide za volán. Striedame sa, aby sme boli čím skôr na Slovensku. Môžem ti ukázať ešte kufor. Viem, že by som nemal fajčiť, ale to fajčím a málo času. Nevadí, je to aspoň prirodzené, není to hrané. Objem kufra 1050 litrov. Musím mu tu podržať, potrebuje sa napiť. 1050 litrov, pozri. Bum. Úplne plný. Vzadu máme ešte tie, že sedačky sú úplne nahodené dopredu. Pozri. Ferik chce nož, lebo je hladný. Ja som najedol, nechcem jesť. Ja dojem domov, ja sa najem. Sedačky sú dané dopredu. Sú ešte nejaké ladnička, minerálky, tam si chladíme. Kolu, hoci čo si tam chladíme. Ešte máme deku. Tonik, minerálky. Tade, hociaké veci, kroasany, bunda, notebook pre istotu, lebo treba aj pracovať po ceste.
Je tu ináč 230 V zásuvka, môžeme si nabiť dron, sme tu už veľakrát nabíjali dron, telefóny, kade čo, rýchlovárna kambica tu nejde, neviem prečo asi vysoký odber. A odtiaľ tu sa šoferuje, tam sú vedľa dutny, takže super. Ešte tuto je tu podsvietenie ambientné, z Frankfurtu tu mám ešte odloženú výsačku novinársku. Akože s Rextonom sa ide super, musím povedať, že fakt na dlhé trasy dokázali sme priemernú spotrebu s týmto autom veľkým urobiť 8,5 litra či 8,4, tak nejako, akože na tak veľké auto super, ale keď mu budeš ťahať rýchlo, takých 170-180, tak rátaj 14 litrov. Takže super, no veľké auto, veľa tu prevezeme, takže ideme na Slovensko a ešte o tom aute porozprávam dosť. Takže prišli sme do Bratislavy, auto už je vyprázdnené, úplne prázdne, čisté, vyčistené. So Ssangyongom Rexton išlo sa dobre, výborne, západné cesty sú pohodlné, taktiež aj diaľnice rovné až na tie nejaké úseky. Čo sa týka spotreby, dokázali sme z Milana jazdiť so Ssangyongom za 7,5 litra, čo je úplne úžasné na tak veľké auto, ale má to jeden háčik, musíš ísť 110 km za hodinu po diaľnici, max 115 je tam nejaké predbiehačky, ale 7,5 litrová spotreba je úplne výborná. Ďakujeme sponzorom za to, že sme mohli uskutočniť spiatočkopis, čiže Televízia 8, DPF Pro, Auto Extra a hlavne automobilke Ssangyong, že nám narýchlo zapožičala Rextona a nemuseli sme ísť s nejakým iným autom, alebo teda vôbec by sme nešli. Takže úplne super, keď sa ti to páčilo, daj like, keď nie, samozrejme dislike a napíš do komentárov, kam na budúce máme ísť, či máme ísť niekde do Magadanu, do Austrálie alebo do Košíc. Kľudne napíš do komentárov, budeme sa snažiť urobiť ďalší spiatočkopis, naplánujeme nejakú destináciu, nejaké auto a uvidíme, možno to stihneme cez zimu, možno až budúci rok a vidíme sa pri ďalšom videu.